Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Venujeme sa tu blokovému programovaniu na stránke robomise.cz. V kapitole Záverečná výzva ma čaká level Dvojfarebné dráhy. Všetky tie levely si samozrejme pred videom vyskúšam. Vidíte, že najväčšie problémy som mal diagonálnymi čiarami, ktoré mi trvalo pomerne dlho, pokiaľ som na to prišiel. Takže level dvojfarebné dráhy. Budem sa snažiť urobiť rovnaké chyby, ako som urobil predtým. Takže mám dostať raketku na modrý pásik. Vidím, že tu mám naozaj dva dvojfarebné pásy. Tie pásy mi vlastne určujú, že kde mám zabočiť. Ak dojdem šikmo pred diamant a ak ten štvorček je žltý, tak zabáčam doľava. Ak je červený, idem doprava. To platí stále. Takže skúsim to najskôr s tým klasickým cyklom, dokiaľ je farba pozadia pod raketkou, takéto presne, dokiaľ je farba pod raketkou rôzna od modrej. Tak, najskôr pôjdem dva razy dopredu a potom si dám tú podmienku, ak inak. Ak farba pod raketkou bude žltá, teraz zmením to na rovná sa a žltá farba, tak letím doľava. Inak letím doprava. Vyskúšam si tento môj prvý pokus. Dám to pomalšie, aby sme zistili, kde som urobil chybu. Takže dva razy dopredu, to je v poriadku. Aj diamant zobere, aj to je v poriadku. A potom ide stále rovno. Pretože už nenatrafí na žiadnu inú farbu ako čiernu. Takže toto nebude stačiť. Vždy keď ten diamant zoberie, sa raketka musí vrátiť aj naspäť. Takže keď bude letieť pri žltej farbe doľava, tak sa musí vrátiť späť. A pri červenej sa vráti tiež späť. A tu som dal aj tak zle tú podmienku. Pri červenej ideme doprava. Tu malo byť doprava. A tiež sa musí vrátiť. Takže už by to malo byť o niečo lepšie, ale uvidíme, aká je tam ďalšia chyba. Takže ideme dopredu, dopredu, na žltej zoberieme diamant, vrátime sa a ideme až o dve polička. A to je tá chyba. O dve polička sa ide iba na úvod. Potom vďaka tomu návratu nám zostáva už iba jedno poličko vždy. Ideme pre diamant, vrátime sa a posúvame sa už iba o jedno. Takže to vpred, jedno z tých vpred, presunieme ešte pre ten cyklus dokiaľ. Chcem všetko, tak musím chytiť tú hornú časť. Náš program by mal byť vylepšený, minimálne prvý stĺpec by mal byť už v poriadku. Takže žltá farba, zoberiem diamant, vrátim sa naspäť, natrafím na červenú, idem týmto smerom, mám aj návrat, opäť tým istým smerom, návrat, na žltej zoberiem diamant a vrátim sa. Lenže keď sa vrátim, znova potrebujem ísť o dve polička dopredu. To znamená, ten obľúbený cyklus, dokiaľ je farba rôzna od modrej, nám nepomôže. Musíme použiť klasický opakuj. Takže idem to zmeniť, si to presuniem, toto hodím do koša. Máme dva slupce, tak opakuj dvakrát.
A v každom tom stĺpci sú 4 diamanty. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Takže budeme meniť ten smer 4 krát. Takže opakuj 4 krát dovnútri. Dáme to dovnútra. Trocha to zrýchlim na trojku. To je moja obľúbená rýchlosť. Takže prvý stĺpec by mal byť v poriadku. Uvidíme, že keď sa dostane sem a mám tam chybu. Pretože som ešte zabudol presunúť to vpred. Toto by sa urobilo iba raz vpred a ja to chcem vždy po prejdení celého stĺpca. Celý stĺpec prejdem, keď urobím toto 4 krát. Takže napojím to a spustím si to. Tento raz by to už malo byť takmer dobré. Ešte tam je jedna chyba. Vidíme, že máme k dispozícii ešte jeden príkaz. Tak nie sme v cieli. Keďže máme k dispozícii jeden príkaz, tak ho nech využijeme. Leť vpred. Dáme si to vyskúšať. Zatiaľ to funguje tak, ako má, a keď dojde na koniec, keď sa ukončí aj ten vonkajší cyklus, tak sa to ešte raz posunie dopredu.